Nemáš gumu? Nemám. Babi, nemáte gumu? Do keľu, čisto teraz vygumujem. Terka, ja ti ju vyrob. Na výrobu chemické gumy budeme potrebovať múku, lepidlo, lisku a lyžičku, jednu sodu, roztrhané šilky a potravinárske farbivo. Do misky dáme 15 ml priesvitného lepidla. Dve veľké kocovité lyžičky múky. Dve malé lyžičky sody bikarbonátu. A 5 kvapiek očného roztopu. Zamiešame. Pridáme farbivo. Takže gumy sa nám vydarili, už nám troška stuhli, táto je ešte troška gumová. A ako vidíme, šmuhy od cerusky naozaj zmizli, gumy gumujú a pokus sa vydaril. Ježi, tá písmenka z matky bola úplne hrozná. Hej, bolo tak hrozne zvratíka. Tá prečo uložila, ja som to bola. Ináč, aby už bol, takže tam. Dúfam, že máte všetky bodovky. Hej, mám. Tania. Kaja. Počkaj. Počkaj, nemám. Ani ja. No. Spomínate si na ten pokus, čo sme robili na chémii? S tými dúhovými skytolskami? Hej, hej. Spomeň, to bolo dobré. Čo? Skytolsky? Bože, nie, to je málo! Na vodových farieb budeme potrebovať vodu a skytolsky. A nejaké formičky na vodové farby. Takže do formiček nalejeme vodu. A potom tam pridáme farebné skytolsky. A počkáme, kým sa farbivo zo skytlsiek rozpustí a potom môžeme farbiť. Takže my ideme teraz vyskúšať, či tieto vodové farby fungujú. Skytlské vodu zafarbili a tak nám vznikli vodové farby. Ty kokso, ten nápad s tými skytlskami bol fakt dobrý. No, to bolo fakt super. Dneska robíme ten projekt z chémie. Máš tie voskovky? Hej, mám v peračníku. Veď to nevadí, tam vzadu máme ešte sviečky z adventu a nové voskovky si môžeme kľudne vyrobiť. Na výrobu voskoviek budeme potrebovať vosk, potravinárske farbivo a formičky. Roztopený vosk nalejeme do formičiek. Pridáme farbivo. Teraz potravinárske farbivo zamiešame. Teraz ideme otestovať, či sa nám pokus s voskovkami vydaril. Tak ako môžete vidieť, tak pokus sa nám vydaril a voskovky nám farbili. Pustím vás! A ako vidíme, naozaj to. Farbivo zo skytolie. Spomínaš sa na ten...